Ya yüzüğüm, bu gece de sana bunu açacağım ama. Pondelok, sneženje. Ale až úterek má... No, zase úterek, potom stredu zase. Úterek má byť mínus celý deň. Zajtra má byť teplý. Ale zase mu tu piči dávajú dážď. Nedeľu slnečná. Kurva, chcel som ísť behať do piče, toľko počasí sa neobladí. Vás tým nemá, bohužia. Pekný deň a pekné ráno, bohu sa vám rozbidnieva, teploty zhlasnú ráno, tento kráva do uší. Malo len otázka, ako to bude vyzerať zajtra. Bebe, domy boli tam schovaní. Dobré ránko, dobré ránko. Miriam, čo bolo na to, že bol...